Krátka novéna k svätému Piovi. Prvý deň. Slávny svätý Pio, ty si už od svojich detských čias natoľko miloval modlitbu, že si na ňu nikdy nemal dostatok času. Prebuď našu dušu zo svetskej vlažnosti a vypros nám chuť a krásu rozhovoru s Bohom. Amen. Druhý deň. Pokorný syn Františka z Assisi, aj keď ťa Pán obdaril toľkými darmi, nikdy si sa nepovažoval za lepšieho od iných. Nauč nás žiť pokorne, aby sme raz mohli byť povýšení najsvätejšou Trojicou. Amen. Tretí deň. Svetec Stygiem, plný zbožnosti, ty si často súcitil s ľudskou biedou. Pomôž veľkému zástupu chorých a daj im pocítiť vôňu tvojej prítomnosti. Amen. Štvrtý deň. Vodca a učiteľ toľkých duší, ty si mal vždy počas svojho života starosť o to, aby si privádzal ľudí k Bohu. Ukáž i dnes všetkým cestu svetosti a pomáhaj nám plniť Božiu vôľu. Amen. Piatý deň. Prvý stigmatizovaný kňaz, ty si bol po toľké roky živým obrazom ukrižovaného. Nauč nás láske ku krížu a pomôž nám prekonávať každodenné ťažkosti a podobne ako Šimon Cyrenejský odčiňovať toľkú nevďačnosť voči Bohu. Amen. Šiestý deň. Veľký apoštol spovednej služby a hlboký znalec srdc, ty si toľké duše vytrhol z moci diabla. Priveď nás i mnoho iných k prameňu odpustenia a milosti. Amen. Siedmy deň. Vášnivý milovník eucharistického Ježiša, ty si každý deň adoroval božského majstra najsvätejšej sviatosti, ktorá bola v čase choroby tvojou jedinou silou a osviežením. Daj, aby sme aj my často a hodne sýtili sa božským chlebom a získali tak odmenu večného života. Amen. Vosmý deň. Nežný syn najnežnejšej spomedzi matiek, tvoja matka ti toľkokrát pomáhala na tvojej životnej púti a vždy ťa sprevádzala k oltáru, keď si šiel sláviť svätú omšu. Daj, aby sme aj my modlitbou svätého ruženca uctievali najsvätejšiu Pannu a mohli sa potom spolu s tebou tešiť z jej prítomnosti v nebi. Amen. Deviatý deň. Veľký svetec všetkých kontinentov, ty si na celom svete získal veľký zástup synov, dcér a oddaných duší. Aj naďalej sa prihováraj k Božiemu srdcu,
predkladaj mu všetky naše potreby a daj, aby boli naše prosby prijaté a vypočuté. Amen. Ó Pane, podľa príkladu svätého Pia zapáľ naše srdcia láskou k Tebe. Amen. Bože, Ty si svojmu svätému kňazovi pátrovi Piovi dal milosť zázračným spôsobom mať účasť na utrpení svojho syna. Na jeho príhovor daj, aby sme sa pripodobňovali Ježišovej smrti a tak mohli dospieť k sláve vzkriesenia. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen.